Začiatok aj koniec najkrvavejšej vojny v dejinách v sebe skrývajú mrazivý matematický kód. Rok 1939 a rok 1945 ti poviem, že neboli vôbec náhodné. Väčšina ľudí z nás berie historické roky ako len roky a čísla v kalendári. Pozrieme sa spolu na rok 1939, kedy sa vojna začala. Tento rok nám dáva majstrovské číslo 22. Predstavuje extrémny tlak, brutálne preskupenie moci a kolektívny skrat, ktorý dokáže pretvoriť celú planétu. A pozrieme sa spolu taktiež na rok 1945, kedy sa toto peklo skončilo. Tento rok nám dáva výsledných 19 a to sa redukuje na číslo 1. V starých systémoch je jednotka symbolom nového začiatku, bodu 0 a nekompromisného reštartu tohto sveta. Kým rok 1939 sveta rozbil na kusy, cez 22. rok 1945 nám priniesol jednotku, kód brutálnej obnovy z rodu a úplne novej reality. A spolu, keď sa na to pozrieme, tieto 2 roky dokonale uzatvárajú jeden obrovský kruh. Je to len o vzorcoch, ktoré história neustále opakuje.